Už to prišlo. To sa nedá ísť. Ty kokos. Poď, nevzdávaj to. Ja to musím zabojovať. Keby som sa mal posrať. Prípravy vo veľkom. Kde sme sa to ocitli? Donovalský drapák. Donovalský drapak. A o čo ide? Skoro 50 km, 1700 výškových cca. Takže je to zaujímavé. Dnes teda výmena a preteká Viktor. A už máme aj štartovacie číslo. 48. Aká bola registrácia? Úplne v pohode, veľmi rýchlo. Takže som spokojný. Tak super. Rýchlo narobiť ešte vody. Zase som si spravil chladenú fľaše a samozrejme zhon pred pretekmi 8:43. A to nikdy nie je času dosť, lebo furt niečo treba robiť a špeciálne s bajkom ešte oveľa viac chystačiek ako pri behu, čiže to len tak stíham. Tak Leonko to má pod dohľadom. Nasyp to poriadne a hlavne A ktorý dres si mám brať? MT-Bike či Castelli? ten tenší. Ten tenší? Lebo bude dnes opäť Hitz. Zatiaľ nám na preteky vychádza stále Hitz. 32 stupňov. 32. No, sypačky. A parkovisko na Donovaloch už plné bajkerov. Všetci sa pripravujú. Je tu viacero trás, detské preteky a dokonca aj behy. Ja som chcela ísť behať, ale nedá sa aj. Potrebovali by sme nejaký babysitting. Takže dnes to bude o Viktorovi a my si urobíme nejaký pekný výlet. Tak nemôžem stále len ty pretekať. Musím aj ja niekedy. V pohode. A na budúce si dáme konečne spoločné preteky. Takže... No a uvidím, ako mi to bude vyhovovať, lebo zase strašné horúčavy a ja to nedobre zvládam, takže som si zobral solné tablety, jonťák a nemôžem to prepáliť. Takže možno takých 160-170 tepov. To je tvoja taktika, hej? Taktika a neprepaľovať. No, v podstate ideš na cyklopreteky po dlhej dobe. No hej. Naposledy som bol spíš Extreme 222. Minulý rok. A tam ma zase skoro vypol. Tam som musel opakovať ročník, aby som to došiel. Dnes to bude kratšia trať, ale za to veľmi technická a nadúpaná. Banán pred pretekmi? Až 2. Až 2. No a čo sa týka výživy, tak čo máš a koľko toho máš? Neviem, asi 4 gely a okolo 6 tyčiniek každú pol hodinu chcem jesť. Fú, to toľko nenačkaš do seba. Uvidíme. Ale hlavne to tempo proste, že by som držal, že by ma nevyplo, lebo ja mám krče. Tak hlavne pí a solné tablety ešte. Máš? A solné tablety mám, no. Tu tiež každú pol hodinu alebo hodinu si chcem dávať po 3. Proste ako stará baba idem. Chápeš, že proste je horúco a musím do seba dať neviem čo všetko, aby som to dal. Ale proste niekto to lepšie zvláda, niekto horšie. A ja tie teploty zvládam horšie. Hej, proste. Takže príprava je veľmi dôležitá. To je polovica úspechu. No dobre. A berieš si vestu, alebo čo máš? Vestu a hydrovak tam mám ešte. Čiže camelback? Tam je camelback a tu nám mám ešte jonťaky. Toto dávaš do bajku, hej? Viktor sa išiel rozjazdiť, my sme si s Leonkom urobili takúto pohodičku v tieniku. No a o chvíľu sa presunieme na štart a pôjdeme povzbudiť pretekárov. A o čom bude tento vlog, tak určite Viktor dá nejaké dojmy priamo v stráte a nejaké zábery, ale zároveň si my urobíme taký menší výlet tu na okolí a ukážeme si jedno veľmi pekné miesto. Tak dúfam, že bude dobrá náladička a že nám to vyjde. Pol hodinka pred štartom a ostáva iba poriadne sa rozjazdiť. Mali sme už aj dážď. Mali sme brutálnu búrku a dnes sme si povedali, že extrémne prikúrime. Takže využite 4 občerstvovačky, ktoré máte. Áno, odštartované. Toto sa mi páči. My vás chceme vidieť minimálne 2-krát, ale určite 3-krát. Takže štart.
pohodičkový štart. A viete, to sa mi páči, že niektorí, čo majú ambície, sú vzadu. Tiež! Pretekári už odštartovali, takisto prebehli detské preteky. No a my už s Leonkom máme namierené na náš výlet. Presunuli sme sa hore, ako je vlek, tak do časti Polianka, kde sme zaparkovali auto. No a odtiaľ už kráčame turistickou značkou. Takisto tu idú rôzne cyklotrasy a namierené máme na jedno veľmi pekné miesto. A to je útulňa na Kráme. Ukážeme si to všetko. Bude to nenáročná, príjemná prechádzka. Verím, že príjemná a verím, že pospí. A čaká nás asi 4 km tam. A možno uvidíme aj pretekárov a Viktora na trase. Tak to by bolo super, kebyže sa nám podarí povzbudiť ho. Takže ja mám aj takúto super partiu, Lenku s Maťkom, s Eliškou a už sa nám ukázali výhľady. Šachtičky, lyžiarske stredisko a všade maliny. No, neviem, či my dôjdeme na útulňu, keď tu máme takéto občerstvovačky. Mňam, mňam, mňam. Malinky. Ako vám chutí? Eliška, chutí ti? No jo. Tu máme aj parťáka na výlet, Maťka, ktorý tiež pretekal. Koľko? 1,5 kilometra. 1,5 kilometra. Fú. A tu máme ďalšiu parťačku, mňam, mňam, mňam. Mňami, mňami, mňami. Maliny, že? Dostali prednosť. Á, ukáž úlovok. Mňami. A koľky si bol? Ešte sa pochvaľ. No, medzi prvou desnou. Čerstvovačka. To je najmenšia kategória, ale Banány. 1,5 kilometra. No. Ideme potom pozrieť, že ako dopadol. A Leonko už je hore. Ty si veľa nepospal. Tu je občerstvovačka posledná. A o chvíľu prídu pretekári. Budeme im fandiť. Najkrajšia časť trasy. Takže tadiaľ prídu pretekári a tu sa ide na útulňu na Kráme. Ešte 1 kilometr. No. Tak, s Lenkou sme sa rozdelili, ona bude čakať už Imra, ktorý o chvíľu možno prejde okolo. A ja si to idem ešte odkráčať ku útulni a potom sa tiež vrátim a budem očakávať Viktora. Dúfam, že ho stihnem. Leonko zatiaľ spinka, takže super. Je len 10 kilometrov a ja som už extrémne vypečený. Som zvedavý, či to vydržím. A čo sa týka tejto trasy, tak je to naozaj úplná pohodka, nenáročná, skoro žiadne stúpanie a klesanie. Čiže veľmi príjemný terén. Chvíľu sme šli po lesíku, teraz sme prišli na túto krásnu výhľadovú lúku a je to profilom úplne pohodové, vhodné aj pre kočíky také športovejšie alebo cyklovozíky, alebo takto peši ako my. A chodia tu aj cyklisti, aj bežci, aj rodinky. Takže taká prechádzka a výletík pre každého na veľmi pekné miesto. Z toho hriadelského sedla to bol riadny masaker. Len pre skúsených jazdcov. Pustil som si to, ale mal som rešpekt. No a teraz nasleduje dlhočízne stúpanie. Ide to po lese, tak snáď ma nevypečie. No a hore, dohora tým hriadelským sedlom sa mi nedarilo držať tepy. 160, stále 170, 180 a cítil som, že prepaluje. Teraz musím ubrať, lebo v tej horúčave ma vypije. No, útulňa na dosah.
tam niekde je útulňa a pozerám, že aj tuto idú pretekári a v podstate aj tadiaľ prejdú aj tá 55-kilometrová trasa a tam sa potom stočia a vrátia sa, ako sme šli vyššie, ako sme sa rozdelili s Lenkou. Čiže aj tu môžeme už pozorovať, ako to brázdia drapáci. A prechádza tu aj 22 či 25 kilometrová trať a aj tá 50-ka na tomto mieste. Tak tu majú naozaj krásny spot. O chvíľu ich čaká stupak. A šokujúce zistenie, keď som stúpal hore, tak ten Magent cyklopočítač mi stále hlásil autopauzu. Som si musel dať dole zvuky, lebo ma to neskutočne vytačalo. Takže na také preteky autopauz nie je veľmi dobrý, lebo ono automaticky pri 3 km detekovalo, že sa nehybem. Takže len taká info. No Leonko sa nám akurát zobudil, akurát sme prišli k útulni a ako tak pozerám, tak vedú tu trasy z každej strany. My sme išli z Polianky, čiže po zelenej a modrej, ale dá sa aj z opačnej strany, samozrejme sú tu bežkárske tráte, cyklistické tráte, proste perfektný spot pre všetkých okolo idúcich. Pozri, tu je psík, dýchuje. Dlhočízne stúpanie. Na občerstvovačke som sa objal vodou, tak snáď vydržíme. Utúľňa naozaj palec hore, veľmi príjemná atmosféra, dá sa tu dať aj občerstvenie, buchta, polievka, nejaké pivko, kofolka a podobne. Čiže super, super spot, takáto zastávka na piknik počas dňa. Úplne krásne miesto, ale my sa nejak nezdržiavame. Kým Leonko je ešte celkom pokojný, tak vybehnem naspäť hore za Lenkou a tam si urobíme nejaký piknik v tieni. Tak dúfam, že to ešte vydržíš, chlape. Môžeme podporiť cyklistov, ktorí to tu už brázdia radom. Uvidíme, či sa nám podarí stretnúť aj ocina. No, to by bolo super, čo? Ten by bol ale rád. Hej, ten by bol ale rád. No poď, ideme si to vydúbkať hore. Teraz ideme jedno z najdlhších stúpaní, ale je to po lesíku. No ich už celkom cítim. Snažím sa držať tie spomínané tepy. Ja sa len modlím, že by neprišli tie krče. Prosím. My už stúpame naspäť a tuto už drtia cyklisti radom už to driapu hore. Teraz po tom slnku, tesne pred 12, tak musí to byť riadny zaberák. Klobúk dole všetkým. A hľadáme červený bicykel a červený dres. A zatiaľ nevidno Viktora. Tak ideme sa schovať tamto k lesiku do tieňa a snáď ho podporíme na trase. Už narážam na moje teplotné limity. A mimochodom, Donovalský drápak sme absolvovali už obaja, ja aj Viktor, tú najdlhšiu trať pred 3 rokmi. Minulý ani predminulý rok sa preteky nekonali z nejakých organizačných dôvodov, ale tešíme sa, že opäť je drápak späť a naozaj tieto preteky máme radi, pretože sú v nádhernom prostredí a dávajú aj poriadne zabrať. Nie je to žiadna jednoduchá trasa, ale je to naozaj drápak doslova a do písmena, pretože na pomerne krátkej trase, nejakých 55 km, cyklisti nastúpajú cez 1700 výškových a ten terén je miestami dosť technický, sú tam rôzne zjazdy, náročné stúpania, takže doslova drápak. Tento rok som chcela skúsiť si ísť odbehnúť trasu, ktorá tu je, pretože preteky sú tu aj bežecké, organizuje sa tu 10-kilometrový a 20-kilometrový beh, ale to tento rok z organizačných dôvodov zjavne nevyšlo. Takže možno na budúci rok, ale stále ma tu láka viac ten bike, proste
táto trasa je naozaj topka. Už to prišlo. To sa nedá ísť. Kokos. Sa nedá ísť. Tak bohužiaľ aj takéto preteky bývajú. V mojom prípade, keď sú teploty takéto vysoké, prichádzajú krče. Ani solné tablety, ani tepy. Zatiaľ nepomohli proste. Niekto už musím dobojovať. Ale neviem, teda, či sa to podarí. Asi skončíme posledný. Ale celkom som si to užíval do 34. kilometra. Teraz už nie. Pozdravím ovce. Čaute ovce. Myslíš, že to je Viktor tam? No tak, aby... Podľa mňa hej. No tak hej. Podrž kameru, točíš to, točíš. A ideme za ním, poď Maťko. Mám ísť? Poď so mnou. Ja sa musím dívať na kameru, nie? Viktor, poď, nevzdávaj to. Máme ochotného kameramana. Môj život. Poď. Nemôžem už. Nevládzeš? Nie, že nevládzem, krče mám. Krče? Mhm. Som už skončil. Viktor má krče, tak už sa trápi. Tu na je, hej. Potrebujem sa schladiť. Poď pomaličky a idem. tu bude les už. A už ideš v tieni. Potrebujem sa hlavne schladiť. No, Trápim už od 34. kilometra. tak aj o tom sú preteky, Lenko. Niekedy ti dojdu sily a nedáš to na... Sily mám dosť, len to teplo proste. Kondične vládzem, len proste, no, keď ti nohy odídu, konec. Odišli nohy, hej? Hej. Tak poď, pokračáme s tebou. Mám Maťko, to ty toč. Dobre. Nevadí, Lonku, dokončíme to, hej, že... Dôležité je dôjsť do cieľa. Cez kamerou aj vidím, kade idem. Dobre, drž sa, čau. Čakáme v cieli. Len aby si to niekto vedel predstaviť, tie krče. Proste príde taká bolesť, že nie som schopný proste ďalej pedalovať a ako keby sa z nôh stalo drevo. A je to extrémne nepríjemné a mrzí ma to, no. Tak toto je extrémne nepríjemné. Cieľ 5 kilometrov. A ja tu kráčam ako taký srač. 2 kilometre. A ja neviem ísť ďalej. Ja to musím dobojovať. Keby som sa mal posrať, to tam už. Kondička je. Všetko vládzem. Energia. Len krče. A s tým sa nedá ísť ďalej. Takže každú chvíľu iba takto oddychovať. Aby ste si vedeli predstaviť soľ. Tak, my už máme po výlete a čakáme na otca. Ten už je v cieli a už ide k nám. No ahoj pretekár. Ahoj pretekár. No tak my sme to nestihli, ale veď sme ťa podporili na trati. No tak Viktorko, už si to spracoval určite, tak povedz nám svoje dojmy. No čo, tak som zhorel ako fakla na 34. kilometri, však to som aj hovoril do kamery, to ste mohli vidieť. Teda to budete vidieť vo videu. Ale ináč akože super trať, paráda, dobre sa šlo prvých 34 km. Vieš, proste nebolo to ako minule, že po búrke, že sa dalo pekne zjazdovať, aj dobré výhľady, ale potom už 33 stupňov to už spraví svoje a ja, čo mám problémy s krčmi, tak
to už nespravíš nič, keď chytíš. Všetko som mal proste, jonťaky, tepy som si držal, jedol som. Aj tak, hej. To proste, ten, kto má problémy, nie je dobrý nápad ísť takto pretekať. Čiže opäť sa ti to potvrdilo, že ty a horúce podmienky a výkony v horúcich teplých podmienkach nejde to úplne dokopy, čo? Nie, to sa proste človek trápi, alebo keď v mojom prípade, a možno rada aj pre ostatných, je, že ísť kratšie preteky, hej, lebo 34 km som išiel krásny výkon, som sa držal v strede a potom ma už dobehol aj posledný detko. Videli sme, vyzeral si ako taký cykloturista nejaký. No akože užil som si to, no super, ale bohužiaľ no. Ale vieš, čo je dôležité? Že si v cieli, zdravý. A my sme si urobili pekný výlet. Áno. Áno. Boli sme na útulni, na Paráda. kráme. Tak, Tak si to užila aj? takže fajnovo. Dobre, teraz Pekné zázemie. idem sa vysprchovať s Kercherom teraz. Poďme vysprchovať. No dobre, ideme. Tak tu už sa sprchuje nielen bike, ale aj celý Viktor. Kercher, výborná pomôcka na takéto akcie. A šampón máš kde? Šampón máš kde? Zabudol som si. Tak, my už sme naspäť dorazili do Liptovského Mikuláša. Celý pretekový deň je úspešne za nami a plán bol taký, že sa ideme osviežiť na jeden náš taký obľúbený spot, kde je parádna ľadová voda zo Smrečianky, teda sme v Smrečanoch. Avšak stal sa nám trošku taký fail. Aký? No, zabudol som plavky, mal som toho veľa, strašne. No, mali sme nachystanú tašku s plavkami, ktorá si pravdepodobne ostala doma. Takže namiesto kúpkania sa v potvočiku takto chillujeme na deke. A nakoniec aj tak fajn deň. Fajn preteková atmosféra. Myslím, že nám s Leonkom to vyšlo super a tebe menej super, ale aj tak super. Ja som si prvú polku užil dobre a potom som sa trápil, takže... Ale každopádne tie preteky sú super sa takto nejako prekonať a proste ísť na dno síl. Ako nevravím, že teraz budem chodiť každý týždeň na preteky, stačí mi tak 2-krát, 3-krát do roka turistické, to je max, ale je to proste fajn. Dali sme to nakoniec všetci traja, takže sme úspešne doma a na budúce by sme vás chceli vziať na preteky, kedy budeme pretekať obidvaja. Tak dúfam, že sa nám to podarí, nechajte sa prekvapiť. Dobre, tak dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak kliknite na odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau. Čauko. Ešte, hop. Áno, výborne. Dobre.